Tá nová Ema Drobná je podľa mňa normálne, že svetová muzika. No, nechýba nám spánok. Čože? To je Ema. Ema! Ema! Čau! Yes. Čau, Saifa! Počuaj, ahoj! Práve počúvam tvoj album normálne. Fakt, ďakujem, to je si veľmi super. Vážim. Je normálne, že svetový. Kam ideš? Ďakujem. Idem zo štúdia do avionu ešte nakúpiť. Ideš do avionu? Hej. Idem aj ja. Tak poď, hodím ťa. Fakt? Úplná ďakujem. Nálečka. I love this Totálna. Stretnutie. Poď, ďakujem poď. Ti. No, nemáš vôbec za čo. Stratím sa ti Inak pozri, kúpila som si taký telefón, ako máš aj ty. Wow, nemám úplne presne tento, ale toto je S20 FE však. Áno, áno. Okay. Vybrala som si takúto mintkovú farbu, čo na ňu hovoríš. Krásna. Majú brutálne farby. A veľmi vraj... sa ti hodí k pleti. Ďakujem. A že vraj brutálne fotí, takže aj, možno aj tú moju pleť odfotí. Nie, výborne, výborne, akože super. A inak ten starý svoj môžeš Samsungu úplne v pohode odpredať, ak ho máš v nejakom takom dobre zachovalom stave, minimálne v takom peknom zachovalom ako si ty, tak ešte môžeš dostať 200-eurový bonus, ne? Fakt? A to ako? No musíš ísť na internet, vieš ako sa ide na internet? A to ako? Veľmi jednoducho. Otvoríš si stránku novysamsung.sk, tam zaregistruješ svoje nové zariadenie, teda v tvojom prípade to Galaxy S20 FE, ale vzťahuje sa to napríklad aj na môj telefón, lebo ja mám Galaxy Note 20, takže vyplníš tie údaje o novom zariadení, vyplníš všetky dôležité údaje o svojom starom zariadení, ktoré vlastne Samsung od teba vykupuje, a v prípade, že ho máš naozaj v zachovalom stave, čo predpokladám, že budeš mať telefón v zachovalom stave, lebo sa staráš o veci, lebo si ich vážiš, tak môžeš od Samsungu za to získať napríklad pokojne aj 200 eur. Takže zastav sa, napríklad my ideme do avionu, takže napríklad aj do toho ich veľkého flagship storu, ale samozrejme zoznam tých predajní je určite na internete k dispozícii. Takže môžeme ísť do avionu? Môžeme ísť do avionu, ale moja otázka je, že prečo som toto nevedela predtým? Pretože si, milá Ema, doteraz bola zavretá v štúdiu a nahrávala nový album. To je tiež pravda. Ďakujem. Nemáš za čo? He's a liar. He's a liar. He's a cheat. He's a thief. Responsibilities. Just a boy. Just a boy. But a human too. A human too. He's gotta know. He's gotta it know. It was too soon.